No. Sporíme a nakupujeme lacno s kocúrikom. To je vlastne návod pre každého normálneho chlapa, ktorý za tú hru vyjebe toľko peňazí, po dlhej dobe ju zapne a vzhľadom na to, že ho vyjebali tí cheaterskí chuji, lebo tu je ešte aj komunita na piču v tej hre kokockej spičenej, tak nemá skoro ani peniaze a všetko mu vyjebali. Ja neviem, kedy majú byť tie wipeouty do piči chujoviny. A ideme kupovať, vidíte, mám kokot. A tie ruble debilné, tu si v podstate tu staršie ročníky, čo ste pretransformujte na slovenské koruny, čo boli voľakedy, lebo ono to približne sedí do piči. Tak, terapistka, hej, za analginy, čož nepoznám, ale keby to bol tramal, tak ako 8500 korún je veľa do piči, ty krava zasraná. 2 litre do piči za obves, chápeš? A piča chce 15 litrov, to máš 500 ečka za minerálku. Ty krava zasraná. Nechceš mi dať love, nič som nesplnil. Jasné, že ne. Sú kokotiny. Ty. Joj, bože môj. Nič. Do piči. Dobre. Fensko. Buzera. Ale však kupovať chcem. Sa s tým nebudem mrdať. No. Palanička. Tak. No nekúpim nič. To si môžem kúpiť koltíka, berietku, alebo čo to je PMko, či srdivko makarov. Jebem ti na to. A čož je zaujímavé, že za debilnú úzinu schujenú do piči zaplatíš 46 000 korún a za to za Skara Mark 16, to je, áno, pýta 129 000 korún. Tak ty si dobrý zmrt. Okuláre, maska, aby bolo každému jasné, aký si kokot, tak si to kúpiš, to neviem, či to má nejaký armor, ale aj keby malo, tak jebem na to. To sú ďalšie okuláre, keď sa ti zdá, že si malý kokot, že to vôbec hraješ. Ja viem, že to hrajem tiež, nebojte sa. No a ja som král kokotov, keď sa to chystáte napísať v tých komentároch, vy debilní. No jebem mu na to. A čo je refresh store do piči? A nič toho nechcem, a ešte za tie ceny, ty kokot. SVTčko do piči. A KM-ko samozrejme ani nefunkčné, 88, teda dvaja snehuliaci, aby sme neboli extrémisti. Ty debil. Toto je na tie teka... Hej. Kope jak škrečok v mixéri do piči, také chujoviny. Skyer, to je ten pytliak. No pičovi, nekopíš nič normálne. Ani chuj. Regman, Seros ty pako. Za tie ceny, akože jebem vás do hlavy do piči. Tu... Čo vyžiť zase? Ja som to nehral pol roka, alebo aj viac do piči. Jäger. Ha, ideme chlastať Jägera. No. Чувствуешь, что ли, когда надо приходить? У меня как раз новая поставка была. Tak to má na to love, ty. Máš pre mňa robotu do piči. Надо посмотреть. Что-то точно было. No. Niečo normálne, ty kokot, že by sa to aj splniť dalo. Voľa kedy? Ultra... Co? Mamičky s ich detičkami, páry do piči, random ľudia sa proste tak kochali tou krásou do piči. Pri tom engine a pri tom grafickom spracovaní, neviem, čo vy tam vôbec píšete, že sa to niekto môže kochať, ty kokot jebnutý do piči. Fuel Crisis, haha. No čau, ty kokot. Mechanik. Tak chod do... Počkaj, Pathfinder. Dobre, ty kokot. Bude video do piči. Ale prečo 80 000 korún, ty debil? Však bude riskovať svoj život. A neohen život, pri tej debilnej hre bude zázrak, keď sa ti tu neuchlastám za 2 týždne do... jebnutej ríti. Jo. No. Ešte sa budem oblekať, jak chuj. Nechceš mi povedať, že tu sú mikrotransakcie, všakže. Jasné. Tak to je v piči. Vieš čo vypínam. Jebem vás, aj vaše matky.